25. júna sa uskutočnil krátky briefing na Barinách. Odzneli tu informácie o vhodnosti i nevhodnosti tohto územia pre výstavbu pôvodne navrhovaného športovo-rekreačného areálu. Jednou z nevýhod pre pôvodný projekt, ktorú vníma odborník architekt Milan Banský, je nevhodné podložie. Na základe tých hydrogeologických prieskumov, ktoré boli vypracované až potom, ako bola spracovaná tá pôvodná štúdia, tie potvrdili, že presne zase práve v tejto lokalite, na ktorej teraz stojíme, sa nachádza uholný sloj, avšak ten uholný sloj už tam v tej ďalšej časti nie je potvrdený. Takže tam sa on nenachádza. A logicky, keď v podstate sa stavba má dáko zakladať, tak je nutné, aby sa zakladala do únosnej časti. Takže všetky tie objekty, ktoré by boli navrhnuté na tom uholnom sloji, by museli byť zakladané na pilotách, ktoré by sa museli dostať cez ten uholný sloj. Preto je podľa názoru tohto odborníka nutné prepracovať pôvodný projekt. Prioritou ostáva výstavba plavárne s možnosťou dobudovania kúpaliska. Vyrobiť tu nejaký nový všešportový štadión, ako sme mali kedysi vo Zvolene, nie to je účelom. Účelom je postaviť niečo, kde dominantou bude plaváreň a okolo toho naozaj veľká oddychová zóna. To je pre nás obrovská výhoda tohto veľkého pozemku. Plánujeme aj to, že sa tu zároveň vybuduje veľká oddychová zóna. Chodníky, cyklochodníky, chodníky pre korčuliarov. Naopak výhodami, ktorými disponuje územie Bariny, je niekoľko. Jeho poloha je kanál, ktorý vedie popod územie a v budúcnosti by mohol byť využitý na vykurovanie budúcej plavárne. Presne v tejto línii, ako my stojíme, sa nachádza 3-metrový kanalizačný zberač. Keď sme si tu robili meranie, bola tu teplota 18,5 stupňa. Tento kanalizačný zberač by pokryl potreby vykurovania celej navrhovanej 50-metrovej plavárne. Existujúca plaváreň už verejnosti ani zvolenským plaveckým klubom nepostačuje. Vo Zvolene momentálne fungujú dlhodobé dva tradičné kluby, to je Calypso a Kareta. Potom klub, ktorý sa primárne venuje športovému plávaniu, Swim Warriors, a ešte tu Vodný svet Zvolena. Určite im plávare nestačí, tak ako naznačujú aktuálne trendy, a myslím, že je to aj podchytené štatistikami za posledné obdobie. Zvolenská plaváreň pomaly, nechcem povedať, že končí, ale končí ani tak technologicky, ale končí s možnosťou kapacitnou pre požiadavky Zvolenčanov. Bariny odporúča ako najvhodnejšiu lokalitu pre výstavbu plavárne s možnosťou dobudovania kúpaliska aj pracovná skupina zriadená pri mestskom zastupiteľstve pred ostatnými lokalitami, ktoré boli v hre, a to Lanice, Rákoš a pôvodná plaváreň.